Tento zápas mi bolo úplne jedno, kto vyhrá. Ja som si ho chcel vychutnať ako Oreo v ústach. Od začiatku si to vychutnávali, ako keby to boli poriadne derby, oni si nič nedarovali. Bojovali o svoju priečku a takto aj vyzeralo na úplnosť začiatku. City aktívne išlo do toho útoku, zase ešte malo na bránu a vysypalo pred svoju bránu akoby klince. Po odohranej prvej tretine Liverpool skúšil využiť, vyprášiť klinče, ale im to bohužiaľ nevyšlo. Druhý polčas, bránka Liverpoolu, neviem to vysloviť, ale sorry, skoro inkasovala Lovlanča, ako keby tam hodili tú drevenú tyč a v 52. minúte mal možnosť Szoboszlai skorovať. Ale Donnarumma perfektne chytil. Potom sa vychytilo tornádo na oboch stranách a Etiky ten netrafí strel do siete. A to jak vprašil Szoboszlai v 74. minúte. Ja si hovorím, že no ja chcem, aby bol hráč tohto zápasu. Ako keby raketa preletela z jednej planety na druhú a Liverpool sa pokojne zobudil a popriťahoval kosty a ale len 10 minút a po 10 minútach hodilo City ako keby bombu na bránu Liverpoolu. Haaland zo Silvom a potom ešte Haaland praskol v nadstavenom čase a City otočil na 2-1. Donnarumma záver, super zákok. Čerky došiel a takú tam praštil do záveru a bum, že ešte tam Haaland so Szoboszlaiom to posrali trochu a potom ho neuznali a udelili Szoboszlaiovi červenú kartu. Daj like, daj follow a hlavne má podpor.